Chali, ty to nie veľmi prežívaš, mám pocit. Veď ty už ani nekomunikuješ. Haló? Ale aj s hudbou? No, s hudbou to dám, jasné. Dobre, dobre. Takže Kaliho pesnička Nejsi jediná. Ty si z toho veľmi zmetený. To dáš. Záhorie je s tebou. Poď. Neplač. Búrka. Zetmielo sa, odkedy tu nejsi. Ostal chlad. Všetky spomínky honia ma, jak sa to mohlo stať. Vyčítam si to dodnes, chcem ťa, už mám zbalené. Idem za tebou tam, kde si, ale ne. Vypriabali mi, že po takej už neňúram. Ja takú neňúram, ja takú nescem. Keď bude ona sceť, sama si ma vyňúra. Ja už ju neňúram, už sa mi nesce. Už nevierim, že tu mozaiku raz poskladám. Ríka sa kdo ňúra, tak to nevyňúra. No mne sa vôbec nesce ňúra, da už neňúram. Co si mňa má najít, vierim, že si mňa nájde.